Dnes tu máme vzácne dvojice. Máme tu geniálneho herca Milanka Ondríka. To je odporné. Je to. Nikto ma nevolá chudera, iba ty. Sme tu opäť s novými hostiami Mariana Miezgu. Ale to je múkať. Polená! V nových častiach populárnej show Záhady tela. V premiére v sobotu o 20:30 na Jednotke.